O hovorení v jazykoch sa trochu hovorí, ale málo kto vie vykladať jazyky. V dnešnom diele Hovorí s Bohom budeme hovoriť o tom, ako prijať dar výkladu jazykov. Toto je kanál Učenie Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú raz u svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Tak ako sme hovorili v predošlej časti Hovorí s Bohom o jazykoch, tak dnes budeme pokračovať a budeme hovoriť o výklade jazykov. Ak hovoríte jazykmi, máte aj výklad. To je ako keď hovoríte nejakou rečou. Je normálne, že jej aj rozumiete. Výklad jazykov je samozrejme inší než obyčajný preklad nejakého jazyku. Nie je to tak, že človek sa potrebuje tú danú reč naučiť a na základe toho ju dokáže vykladať. Tak ako sme jazyky prijali, hovoríme, nevieme čo hovoríme, iba otvoríme ústa a necháme Ducha Svätého skrze nás hovoriť, presne tento istý princíp funguje aj pri vykladaní jazykov. A teda vy akurát rozumiete tomu, čo hovoríte. Ako som povedala v predošlej časti, vypnete mozog, vypnete rozum, rozmýšľanie, otvoríte ústa a hovoríte. Presne týmto istým spôsobom sa aj vykladajú jazyky. Božie slovo hovorí nám o tom, že vlastne výklad jazykov je veľmi podobný proroctvu, že nás má povzbudiť. A my, keď poznáme výklad jazykov, nám to naozaj môže veľmi pomôcť, lebo zrazu vieme, čo sa toľko modlíme, čo sa Duch Svätý v nás k Bohu modlí. Je to úžasná príležitosť, ako dokážeme sa povzbudiť vo viere, ako môžeme dostať možno nejaké také novšie informácie. Ale na druhú stranu nám to pomáha aj viacej porozumieť tú Božiu lásku a istotu v Božiu lásku. Ja sama mám veľmi rada výklad jazykov aj práve preto, lebo častokrát sa mi stáva, že potrebujem nejaké povzbudenie a vďaka tomu, že si urobím výklad jazykov, tak toto povzbudenie dostanem. My ako veriaci sa zároveň potrebujeme naučiť povzbudiť samých seba v Hospodinovi. A nie vždy je okolo nás nejaký človek, ktorý prorokuje, ktorý by nám dal nejaké povzbudenie do života a preto je tak dôležité mať takýto dobrý vzťah s Pánom, mať výklad jazykov. Verím teda, že sa modlite v jazykoch, že ste prijali tento dar, aby ste teda boli v obraze, keď budeme hovoriť o výklade. Chcela by som urobiť vám aj takú menšiu praktickú ukážku, ako môže vyzerať vo vašom živote vykladanie jazykov. Samozrejme, na začiatok ešte chcem dať jednu dôležitú informáciu, keď hlavne ide o výklad jazykov pre inú osobu, alebo niekto iný by vám mal vykladať jazyky, tak ako proroctvo, tak aj jazyky a výklad sa musí rozlišovať. A teda, ak vám niekto jazyky vykladá, to neznamená, že na 100% to tak aj je. Vy si to môžete, dokonca musíte overiť, či naozaj to tak je. Možno nie všetkému rozumiete, v zmysle takom, že neviete, že či je to naozaj na 100% výklad. Len nechcem, aby ste sa teda k tomu postavili tak, že ty mi to vykladáš, no tak to bude na 100% slovo Hospodina a čo sa dozviem, to berem slepo. Toto určite nie je dobrý prístup. Ale na druhú stranu, netreba sa ani obávať vykladať jazyky, lebo mnohí ľudia, keď majú tento postoj, že musím byť 100%, všetko musím vyložiť z ducha, nemôžem sa pomýliť, tak človek je v takom strese, že radšej ani nezačne vykladať, lebo čo, ak by som povedal niečo z duše. Práve preto treba rozsudzovať, aby človek zároveň nemal tento stres. A teda chcem vás pozbudiť, aby ste začali vykladať jazyky, lebo aj keď niečo nevyložíte presne, tak to nevadí, pretože tá osoba to má tak či onak rozsudzovať. A čím viac budete teda tie jazyky vykladať, budete mať lepšiu prax a naučíte sa to robiť tak, že nebudete tam dávať nič ľudské, nič z duše, nič z vašej mysle, ale že budete vykladať z ducha. Takže toto je výklad jazykov, je to veľmi jednoduché. A ja teda častokrát sa modlím tak, že idem napríklad do lesa, modlím sa v jazykoch a častokrát sa mi mimovoľne stáva, že zrazu začnem tým istým štýlom hovoriť akurát v slovenčine. A počúvam sa, ako sa modlím, častokrát sa začnem na tým zamýšľať a si hovorím, wow, ako sa dobre modlím, páči sa mi to, že wow, tá modlitba je silná. A potom si uvedomím, že počkaj, ale ja sa nemodlím. Toto bude výklad jazykov, lebo ja túto modlitbu netvorím, ja ju iba pasívne počúvam. Hneď potom, ako som sa modlila v jazykoch. Čiže keď si navyknete na modlenie v jazykoch, tak aj ten výklad môže byť naozaj doslova prirodzený, tak ako to modlenie samotné v jazykoch. A teda napríklad, ja sa modlím v jazykoch 5 minút, 10 minút alebo aj pol minútky a potom idem hneď plynule do slovenčiny. Ideálne, keď si to naozaj tak natrenujete na sebe, že bude to pre vás niečo prirodzené, že sa nebudete stresovať, že fú, teraz chvíľa ticha, chcem to vyložiť. Toto takto nefunguje, nikdy neviete, čo idete povedať. Si to predstavte, ako apoštol Peter musel výjsť z lode a kráčať
po vode. Skrátka to sa nedá naplánovať, premyslieť. Potrebujete iba vierou do toho vhupnúť. Presne tak ako do jazykov a presne takisto sa vhupuje aj do výkladu jazykov. A ako som ináč hovorila ešte v tej predošlej časti o duchovných daroch, tak všetci máme všetky duchovné dary, aj jazyky, aj výklad jazykov. Ak tomu neveríte, alebo ste verili, že to nie je dar pre vás, tak preto vám to kvázi nefungovalo, lebo vy ste to vašou vierou zablokovali. Všetko sa nám deje z viery, a teda potrebujete veriť tomu, že máte tie duchovné dary, aby ste mohli aj jazyky vykladať. Takže môžeme sa teraz pomodliť v jazykoch a urobiť si krátky výklad. Shikara sare koro setere kaboro haliara shinte oko boro kintere sikalo hraria para tetete. Pane Ježišu, ti ďakujem za každého jedného človeka, ktorý pozerá toto video a porozumie slovu pravdu. Oče, ďakujem ti za to, že ty im dávaš poznať pravdu a pravda ich vyslobodzuje v každej jednej oblasti. Mene Ježiš. Amen. A takto keď to počúvate, ono človek ťažko povie, že či to bol výklad, či to nebol výklad. Ja cítim, že to bol výklad, ale v každom prípade, ako som hovorila, treba to všetko rozlišovať, rozsudzovať. Samozrejme, je to dosť ťažké, keď vy samým sebe robíte výklad, lebo poznáte samých seba a teda si môžete povedať, že no, tak mohol som to aj vedieť, však samého seba poznám. Preto je najlepšie kvázi trénovať to na cudzích ľuďoch, o ktorých nič neviete a tá daná osoba vám povie, či sa tak modlí alebo sa nemodlí. A častokrát, keď budete teda vystupovať z tejto zóny komfortu, budete pozbudení, lebo naozaj budete vidieť, že váš výklad ste trafili. A keď sa niečo netrafí, alebo bolo by to kvázi zle, tak naozaj nerobte si z toho ťažkú hlavu, ako sa hovorí, tréning činí mistra. Jednoducho, treba to iba robiť. Tak ako pri modlení za chorých, tak ako pri čítaní Božieho slova, všetko treba robiť, aby sme sa v tom zlepšili. A teda nepodceňujte žiaden duchovný dar, nedávajte ho nabok, nemodlite sa za ňoho 10 rokov, príjmite ho vierou dnes, tu a teraz a začnite ho používať vo svojom každodennom živote. Pane Ježišu, tak ja ti ďakujem za to, že ty si tak dobrý, úžasný a dal si nám všetko to, čo potrebujeme vo svojom každodennom živote, aby sme ti mohli ešte viac a ešte efektívnejšie slúžiť. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za dar Ducha Svätého a za všetky dary, ktoré máme v ňom obsiahnuté. Oče, ja sa modlím, aby sme všetci ich používali prirodzene vo svojom živote a aby to bolo všetko na tvoju slávu. Mene Ježiša Krista. Amen. Verím, že táto mini krátka séria o duchovných daroch vás požehnala, pozbudila a že budete ich používať vo svojom každodennom živote. Ak by ste sa o duchovných daroch chceli dozvedieť viac do väčšej hĺbky, aj prakticky, tak na základe toho začala som robiť online biblické skupinky na Zoome a vo štvrtky som robila aj takú sériu práve o spomínaných duchovných daroch. Takže ak sa chcete o tom niečo viac dozvedieť, tak určite mi napíšte a môžete sa pridať do tejto skupinky. Dovtedy majte sa krásne, čítajte Bibliu, modlite sa v jazykoch, vykladajte ich a vidíme sa na budúce. Pozdravujem vás Svätým Boskom.